Ahojte. Dnes si pripravíme ďalší skvelý recept. Budú to bravčové rezne s paradajkovou zázvorovou omáčkou. Najskôr si začneme pripravovať omáčku. Na omáčku potrebujeme najskôr očistiť zázvor. Takto malou lyžičkou tú šupku jednoducho odstraníme. Ešte spomeniem, že ako prílohu si urobíme jednoduché varené zemiaky s maslom a petržnovou vňaťou. Na omáčku budeme potrebovať takýto maličký kastrolík, ktorý si rozohrejeme. Pridáme doň olej a nasekaný zázvor na drobno. Tak zázvor pridáme rovno do kastrolíka. Ďalej pridáme iba tieto biele časti z lahvotkovej cibulky. Takisto nasekané na drobno. Štiplavú papričku, z ktorej odstraníme tieto semienka a tiež ju nakrájame na drobno. Tak a tento základ v krátkosti orestujeme, kým všetky ingrediencie nezmeknú. Základ máme orestovaný a teraz pridáme paradajky z konzervy. Omáčku ochutíme. A ďalej necháme na miernom ohni variť zhruba 15-20 minút. Tak a môžeme si začať pripravovať bravčové rezne. Najskôr si bravčové rezne naklepeme na tenšie plátky. A ochutíme solou a černým korením. A kým sa nám panvica poriadne rozohreje, tak do omáčky si pridáme ešte trstinový cukor a limetkovú kôru. Trstinového cukru tak asi jedna lyžica a limetkovú kôru, takže asi tak z polky limetky. Na panvicu nalejeme trochu oleja a môžeme si začať opekať naše bravčové rezne. Rezne sa nám opekajú, netrvá to dlho. Z každej strany zhruba 2 minútky. A medzi tým si dokončíme našu prílohu a to sú jednoduché varené zemiaky s maslom a petržnovou vňaťou. Takže zemiačky si predsedíme. A ďalej k ním pridáme trošku masla a nasekanú vňaťku. A zemiaky takto zľahka premiešame. Tak, prílohu máme hotovú. Tak, bravčové rezne sú takisto pekne opečené, sú hotové. Stiahneme ich z ohňa a necháme chvíľu odpočinúť, kým si pripravíme aj obyčajné volské oko. Panvica je rozohriata. Do nej vyklopíme vajíčko a necháme chvílinku opekať. A kým sa nám naše vajíčko dokončí, tak si môžeme kľudne začať servírovať. Tak na tanier pridáme varené zemiaky s maslom a vňaťkou. Ďalej pridáme dva kúsky bravčových rezníkov, našu výbornú paradajkovú zázvorovú omáčku a úplne na záver volské oko. Vajíčko si ešte ochutíme solou a štípkou černého korenia. A všetko ešte môžeme posýpať touto zelenou časťou lahvotkovej cibulky. Tak a naše výborné jedlo je hotové. Prajem vám dobrú chuť.